Ako ste dospeli k sume 3 milióny eur? Ako ste dospeli k sume 3 milióny eur, pán Frešo? Poďme pekne po poriadku. Tohto pána možno poznáte. Náš kamarát z Košic. Jeho firma dostala v roku 2004 nemocnicu v Malackách. Bez súťaže, na 30 rokov. Župe platí nájom. Bratislavčania sa však jej prevodom finančnej záťaže nezbavili. Pavol Frešo pýta pre firmu 3 milióny eur. Trajná pohotovosť. Mojou povinnosťou je zachovať túto službu. Ale tam je súkromný investor. Prečo hovoríte, že je to vašou povinnosťou? Z očí v oči voličom. Zachovaním pohotovosť službu je mojou povinnosťou. Ide o prevádzkovanie služieb vo verejnom záujme, ktoré nie je povinná naša nemocnica prevádzkovať. Ak peniaze nedostane, hrozí zrušením pohotovosti pre 80 tisíc ľudí. Ako ste dospeli k sume 3 milióny eur? Ako ste dospeli k sume 3 milióny eur, pán Frešo? Pán Frešo, ešte raz, ako ste dospeli k sume 3 milióny eur? Viete to vysvetliť svojim voličom? Viete čo? No, ja to nerozumiel som teraz tej otázky. Ako ste dospeli k sume 3 milióny eur pre túto nemocnicu? To je suma, ktorej sme došli po vzájomnej dohode a ponúkli sme ju zastupiteľstvu. Zastupiteľstvo má 44 poslancov. Viacerí priznali, že Frešov návrh je pre nich španielska dedina. Malacky tomu problému až tak nerozumiem. Nezaoberám sa zdravotníckou problematikou. Môj názor je, že by župa nemala podporovať v takomto rozsahu súkromné aktivity súkromných podnikateľských subjektov. Firma peniaze nepýta prvýkrát. Na jar jej župa zaplatila vyše 2 miliónov na obnovu priestorov. Aj tu pomáhal Frešo. Na to som ozvlášť hrdý a tá vďaka nepatrí pre len nám dvom. Prvotná zmluva hovorí jasne, firma má do budovy investovať vlastné peniaze. Pavol Frešo to však zmenil, zaviazal župu, aby rekonštrukcie preplácala. Dohody, ktoré boli uzavreté, boli viac prospech nájomcov ako v prospech prenajímateľa. Župa od roku 2004 menila pravidlá v prospech firmy viackrát. Výsledok, zisky nemocnice už dávno pripadajú firme, no miliónové výdavky ešte aj dnes platia ľudia. Barbora Demešová, televízia Markíza.